Na Natáliu sú sťažnosti. Prvýkrát, keď bola v kuchyni, tak sme mali obed asi o 5. večer. Miro jej pomôcť odmieta. Však ja varím, ty umývaš, ne? No určite. Pri voľbe duelanta však budú sluhovia trpnúť. Pre mňa to nie je človek, ktorý ma svalí, ale vie do očí klamať. A nie len oni. Nerozumiem, že som takýto tlak. Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 21.50 na Markíze.